Tady je Matěj Skalický a tohle je Vinohradská 12. Výhrušky, ataky, komentáře, vulgární, hrubé, nechutné, útočí navzhled, vyhrožují násilím. Novinářka Apolena Rychlíková čelí vlně nenávisti kvůli svým článkům o europoslanci Filipu Turkovi, který za motoristy sobě kandiduje v letošních volbách. Probereme to s Marínou Urbáníkovou, socioložkou médií z Masarykovy univerzity v Brně. Dnes je úterý 15. července. Dobrý den, vítejte ve Vinohradské 12. Dobrý den, ďakujem za pozvanie. Některé ty nenávistné zprávy, které zveřejnila šéfredaktorka webu Page Not Found Apolena Rychlíková, že jí lidé píšou, kombinovali skutečně podle mě ty nejhrubší vulgarity, výhrušky, ohavné, anonymní nadávky. Co vás z toho šokovalo nejvíc? Úprimne nešokovalo ma to, pretože minulý rok som pre spolok Ženy v médiích spracovávala výskum, do ktorého sa zapojilo takmer 500 novinárov a novinárok a hlavná časť sa týkala práve bezpečnosti, útokov, obťažovania, vrátane sexuálneho obťažovania a v otvorených otázkach sme sa pýtali aj na najzávažnejšie skúsenosti a zážitky a to, čo novinári a novinárky popisovali, bolo zhruba v tom duchu, čo teraz zverejnila Apolena Rychlíková, takže ja som zhruba tušila, ako vyzerá tá najnižšia úroveň a čeho sú niektorí ľudia schopní. To znamená, ty komentáře, které míří na, teďka konkrétně teda na Apolenin vzhled, na její pohlaví, mají často sexuální podtext, jiné naznačují, že jí má být dokonce fyzicky ublíženo. Ta zloba je skutečně neuvěřitelná. To je něco, co vy už jste u jiných novinářek, u jiných komentářů v minulosti viděla. To není ojedinělý prípad. Áno, videli sme to na základe tých prípadov, skúseností, ktoré novinári, novinárky popisovali v tom našom dotazníkovom prieskume. Čo sa týka frekvencie, aby sme sa posunuli od jednotlivých prípadov, tak je to naozaj niečo, s čím majú skúsenosť takmer všetci. 97% dotazovaných uviedlo, že sa niekedy s niečím podobným stretlo a keď sa zameriame na tie 3%, tak ide dosť často o veľmi začínajúcich novinárov a novinárky, ktorí to skrátka ešte nestihli, prípadne o ľudí pracujúcich v tiskovej agentúre, ktorí sa nepodpisujú vlastným menom a tým pádom nie sú takým ľahkým terčom. Ale povedal by som, takmer každý, kto je činný v oblasti žurnalistiky, tak má s niečím podobným väčšiu alebo menšiu skúsenosť. V tom nynějším případě, o kterém se tady bavíme, to znamená ten případ Apoleny Rychlíkové, překročilo to už hranici, kdy se tím má zabývat policie? Co je ještě jenom nadávka? A existuje vůbec něco jako jenom nadávka? Tak možnosti sú v základe 3. Pred nepravdivými poškozujúcimi výrokmi, ktoré spôsobujú újmu na cti, je možné brániť sa takouto civilnou občianskoprávnou žalobou na ochranu osobnosti, ale to, čo je asi zaujímavejšie, je potom oblasť správneho trestania priestupkov, pretože napríklad hrubé urážky, vyhrožovanie újmou na zdraví, hrubé jednanie môžu byť priestupky proti občianskému súžitiu. To by ale riešil len v úvodzovkách úrad mestskej časti. Hrozila by tu pokuta vo výške niekoľko desiatok tisíc korún. No a potom tá najväčšia intenzita by musela byť riešená orgánmi činnými v trestnom konaní. Išlo by potenciálne o trestné činy. Tu by sa napríklad dalo uvažovať o nebezpečném vyhrožovaní. V tomto prípade by tie vyhrážky ale museli vzbudiť dôvodnú obavu, takže obvykle len taký v úvodzovkách len jednotlivý výkrik na to úplne nestačí. Prípadne by sa ešte dalo uvažovať o nebezpečném pronásledovaní, o stalkingu, čo je vlastne dlhodobé prenasledovanie kombinované s vyhrážaním sa, újmou na zdraví a vytrvalým kontaktovaním. A za to by hrozil trest vo výške 0 až 1 roku. Ale treba zároveň povedať, že ak tieto verbálne online útoky polícia nevyhodnotí ako trestný čin, tak tie možnosti objasnenia a stotožnenia páchateľa v tom digitálnom priestore sa významne zmenšujú. Ale na druhej strane časť ľudí si zdá sa úplne neuvedomuje, že právo platí aj na internete a tú svoju identitu ani príliš neskrýva. Takže niektorí tieto urážky, vyhrážky a ďalšie nenávisné prejavy pokojne píšu pod vlastným menom. Jsi odporná lidská hyena a přeju ti, ať na to doplatíš. Táhněte k čertovi, hnusoto. Apolenu Rychlíkovou naši posluchači a posluchačky dobře znají. Byla tady se mnou ve studiu u několika epizod, takže ji představovat nemusím, ale určitě představím ten případ, o kterém se teď tady bavíme, proč se na ní sesypala taková vlna nenávisti. Měla by ses začít obávat vystrčit ksicht na ulici.
Jak se říká, na každou se vaří voda. Tebe stáhnout z kůže a nechat tě sežrat prasatům je málo. Ty účty na sociálních sítích Rychlíkové začaly psát poté, co informovala o trestním oznámení bývalé partnerky Filipa Turka. Ta ho obvinuje ze znásilnění, z roky trvajícího násilí. Podle jejich slov, a cituji její Page Not Found, ji měl mučit, týrat i ohrožovat zbraní a opakovaně vyhrožovat smrtí. Apolena Rychlíková taky vydala e-maily poslané dotyčné ženě z Turkova e-mailu, kde odesílatel toho mailu mluví o ubližování nebo ponižování. K tomu všemu mělo dojít už někdy před 15-20 lety. Český europoslanec reagoval pro Page Not Found slovy, cituji, promiskuitní bohužel ano, nevěrný bohužel ano, zlomená srdce bohužel ano, zhrzené milenky určitě bohužel ano, trestný čin a zmíněné násilí v žádném případě ne. Konec citátu. Turek se k věci vyjádřil i v rozhovoru pro Deník.cz, který teprve vyjde v pátek, ale na Deníku je už tahle ukázka. Lidsky je mi špatně z toho, co se o mně šíří, ale prosím, přestaňte všem ženám, všem novinářkám, všem lidem okolo toho nadávat, vyhrožovat. A své k tomu řekl i šéf motoristů Petr Macinka, označil Apolenu Rychlíkovou za levicovou aktivistku. Soudružka feministická aktivistka Apolena Rychlíková nevzdává svůj boj proti představitelům konzervativního světa. Co tím ti lidé, kteří na Apolenu útočí, sledují? Je to taká stratégia v duchu zatlkať, to znamená nič nepriznať, odviesť pozornosť od merita vecí a namiesto toho sa snažiť znevierohodniť a delegitimizovať novinárku, ktorá na ten prípad upozornila. Ale treba povedať aj to, že Filip Turek zdá sa nerád priznáva chybu, súdiac podľa jeho predchádzajúcej kauzy príliš rýchlej jazdy na diaľnici. Takže uvidíme, kam sa v tomto prípade ešte postupne dostaneme. Ten případ samozřejmě musí vyšetřit policie. Apolena už reagovala slovy místo vysvětlení, jak se to má s e-maily rozjel Filip Turek a jeho fanoušci, ty nejodpornější útoky na mě, konec citátu. Ta intenzita, ta je daná oddaností těch Turkových fanoušků nebo tím tématem jako takovým? Ja myslím, že to bude kombinácia, pretože hlavnou témou Filipa Turka je záchrana spaľovacích motorov. Jeho životný štýl je spätý s motorizmom, alebo sa tak aspoň prejavuje a profiluje sa celkovo ako protisystémový politik. Takže keď to zhrnieme, štylizuje sa vlastne do takej stereotypnej pozície tradičného muža alfa samca a je to zároveň to, čo na ňom asi časť jeho priaznivcov oceňuje. Tým pádom nemôžeme síce úplne paušalizovať, ale nezdá sa, že by jeho priaznivci, z výskumov vieme, že ide častejšie o mladších mužov s nižším vzdelaním z periférnych oblastí, že by pre nich bola práve téma genderovej rovnosti pohlaví alebo ochrany pred domácim násilím niečím dôležitým. A okrem toho môžeme špekulovať aj o tom, že tieto agresívne reakcie môže spúšťať aj to, že celá kauza tak trochu môže ničiť ten dlhodobo pestovaný obraz Filipa Turka, pretože na základe tých e-mailov, o ktorých písala Apolena Rychlíková, aj keď sa vlastne nedá zatiaľ úplne dokázať, že ich skutočne písal Filip Turek. Áno, a toto Apolena sama píše v těch svých textech, že to odešlo z jeho účtu, ale nemůžeme dokázat, nebo není jednoznačný důkaz pro to tvrdit, že to byl sám Filip Turek, který je psal. Tak z týchto e-mailov vyplýva, že sa teda k tomu násiliu nielen priznáva, ale zároveň sú plné sebalútosti, snaží sa tú partnerku získať späť. A to teda nejde úplne dokopy s obrazom toho alfa samca, ktorému žiadna žena neodolá. Takže možno aj to, že to vlastne ide proti tomu dlhodobo pestovanému obrazu, prispieva k tým agresívnym ochranárským reakciám. A ty reakce jsou teda dehonestace, diskreditace, obrana oblíbeného politika, do jaké míry třeba frustrace nebo jenom příležitost ulevit si, možnost se zviditelnit možná, hraje roli při takových podobných útocích? Motivácie asi budú u rôznych ľudí rôzne, ale myslím si, že ide vlastne o základný problém digitálneho priestoru. Takéto nenávisné odfrknutie nie je ničím novým, ale doteraz sa dialo v súkromí, prípadne v hospode. Dnes sa deje vo verejnom priestore. Ale je to zaujímavá otázka a sama som rozmýšľala nad tým, že čo sa týka nenávistných prejavov, typicky skúmame ich obsah, ich frekvenciu a potom samozrejme dopad na obete, ale o motiváciách ľudí, ktorí sa týchto nenávistných prejavov dopúšťajú, toho vieme menej.
Vy už jste zmínila, že to není jediný případ. I Apolena v minulosti čelila v případě svých dřívějších kauz podobným útokům a není jediná. Zdislava Pokorná je novinářský odpad. Nebreč, dezolátko. V posledních týdnech si o sobě určitě dost nechutné věci musela přečíst i Zdislava Pokorná z deníku N, která i tady ve Vinohradské 12 mluvila o bitcoinové kauze, kterou otevřela v deníku N, jež stála nakonec místo ministra spravedlnosti Pavla Blažka, tehdy ještě člena ODS. Jsi jenom blbá p***a. Jen doufejme, že holčina nečekaně neuklouzne ve vaně nebo nevypadne z neotevíratelného okna. Z toho výzkumu, který jste prováděli, vyplývá třeba i to, že těch útoků přibývá. Presné dlhodobé čísla za Českú republiku nemáme. Pokiaľ viem, ten prvý systematický výskum mapujúci skúsenosti českých novinárov a novinárok sme spravili práve v Lani so Spolkom ženy v médiích. Tento rok na to nadviazala česká pobočka Medzinárodného tiskového inštitútu, aj keď na menej než polovičnom výskumnom súbore. A v rámci tohto druhého výskumu padla aj otázka, do akej miery podľa samotných novinárov a novinárok počet verbálnych útokov online stúpol a väčšina sa teda domnieva, že ich počet sa za posledných 5 rokov zvýšil. A je to zároveň najčastejší typ útokov, ktorý novinári a novinárky zažívajú. Jsou to útoky, které se samozřejmě těch lidí přímo dotýkají. Asi nestačí jenom mávnout nad tím rukou. Existují výzkumy, které by zodpověděly otázku, jaké třeba dlouhodobé dopady to na práci novinářů, novinářek může mít? Na to sme sa pýtali v rámci nášho výskumu. Ukázalo sa, že tie pociťované dopady sú nielen na individuálnej úrovni, to znamená skutočne nejde len o individuálny problém samotných novinárov a novinárok, aj keď aj to by samo o sebe bolo dosť závažné. Prináša im napríklad zvýšený stres, hnev, smútok, pochybnosti o sebe, zníženie sebavedomia a podobne, ale má vlastne dopad aj na ich prácu, pretože väčšina žien novinárok uviedla, že tieto útoky vedú k mimoriadnej opatrnosti, k perfekcionizmu, čo na jednej strane môže byť dobre, pretože vás to môže chrániť pred možnými chybami, ale na druhej strane, keď o sebe príliš pochybujete, tak to samozrejme zdržiava vašu prácu. No a čo sa potom týka ešte širšej úrovne, takmer polovica novinárok tiež uviedla, že podobné útoky u nich viedli k obmedzeniu interakcií s publikom. To znamená, vedie to k sťahovaniu sa z verejného priestoru, pričom práve pre novinárov a novinárky je interakcia s publikom veľmi dôležitá. No a takmer tretina novinárok a pätina novinárov uviedla, že ich tieto útoky vedú k tomu, že zvažujú odchod z redakcie alebo dokonca z profesie. No a podobný podiel uvádzal aj to, že sa kvôli tomu vyhýba určitým témam. Pretože, na to sme sa pýtali tiež, nie všetky témy sú rovnako citlivé z hľadiska toho potenciálu spustiť podobné nenávisné prejavy. Ukazuje sa, že častejšie sa to deje v témach, ktoré sa týkajú sociálnych vecí, ľudských práv a podobne. A tieto témy zároveň pokrývajú ženy. Takže častejšie než o domácu politiku ide napríklad o tému migrácie, utečencov, genderovej rovnosti a podobných sociálnych a ľudskoprávnych tém. Takže ide zejména o ženy, ktoré čelí podobným nenávistným projevům. Treba povedať, že je to fenomén, ktorý sa týka mužov aj žien. Ano. U žien je tá frekvencia podľa nášho výskumu o niečo málo vyššia, ale čo by som možno ešte akcentovala je, že ten obsah tých útokov sa dosť líši podľa toho, či ide o novinárov alebo novinárky, pretože najčastejším terčom v obidvoch prípadoch sú síce novinárske schopnosti, ale potom zatiaľ čo novinári majú častejšie skúsenosti s útokmi voči profesnej reputácii a domnelej politickej orientácii, tak u novinárok sa častejšie útočí na ich inteligenciu, gender a vzhľad. Takže to genderově podmínené. Tak. A zároveň domnievam sa, že tento typ útokov má väčší potenciál sa vás vnútorne hlboko dotknúť. Takže možno nielen tá frekvencia, ale aj ten samotný obsah a terč tých útokov je to, prečo sú pociťované dopady u žien horšie než pociťované dopady u mužov. Tak ako to vyplýva z nášho výskumu. Do jaké míry s tím, že to je teda genderově podmíněné, to, co míří potom na ženy novinářky, souvisí i jeden typ těch komentářů, na který jsem narazil, totiž, že Apoleně Rychlíkové některé ty účty podsouvají, že tu práci,
která odhaluje něco, co se týká europoslance Turka, že to dělá kvůli tomu, že je do něj údajně zamilovaná. Tak to je tak absurdné, že som to vlastne ani nebrala. Ale to sa objevuje, to sa normálne objevuje. Viem o tom, ale je z môjho pohľadu ťažké to brať ako vážne mienený výrok, pretože je to naozaj logika na úrovni materskej školy. Ide o ďalší spôsob, ako odvrátiť pozornosť od samotnej podstaty veci k osobe novinárky, delegitimizovať ju ako nešťastnú, nespokojnú ženu, ktorej motivácie nie sú profesionálne, ale čisto osobné, a zároveň to tiež podporuje obraz Filipa Turka ako muža, ktorému žiadna žena neodolá. Ale keby sme to brali vážne, tak asi Zdislava Pokorná z denníku N, ktorú ste práve spomínali, asi miluje ex-ministra Pavla Blažka a preto otvorila bitcoinovú kauzu. Lukáš Valášek s Adélou Jelinkovou zo Seznam správ asi boli svorne zamilovaní do námestka na ministerstve spravodlivosti Antonína Staňka a takto by sme mohli pokračovať ďalej. A to nedáva zmysel, pretože novinári a novinárky sú skrátka vo svojej práci motivovaní primárne službou verejnosti, chcú informovať, kontrolovať mocných a žurnalistika proste nie je jedno veľké Beverly Hills 90210, ako si to asi časť priaznivcov Filipa Turka představuje. Vy jako socioložka médií setkala jste se s podobným prostředím, ve kterém by se takhle často objevovaly nenávistné útoky na novináře a na novinářky v zahraničí, třeba v sousedních zemích, Slovensko? Česká situácia rozhodne nie je výnimočná. Naopak ešte stále je to lepšie než v mnohých iných krajinách, pretože sa bavíme prevažne o verbálnych online útokoch a nebavíme sa napríklad o fyzických napadnutiach, o nejakom nespravodlivom uväznení, prípadne dokonca o vraždách. A to bohužiaľ tiež v Európe už nie je až taká rarita, ako by sme očakávali. Samotné Slovensko v tomto smere výrazne zhrublo, zvlášť po tých posledných parlamentných voľbách. Investigatívne centrum Jána Kuciaka, ktoré monitoruje útoky voči novinárom a novinárkam, zaregistrovalo v minulom roku nárast o viac než polovicu, keď sa bavíme o frekvencii útokov v porovnaní s rokom 2023. Ale nemusíme ani chodiť na východ, pretože útoky, zastrašovanie a obťažovanie novinárov a novinárok, často vyprovokované priamo politikmi, dlhodobo riešia Spojené štáty. A keď sa teda pozrieme na tie najzávažnejšie prípady nenávisti voči novinárom, tak vraždu novinára v posledných rokoch zažilo nielen Slovensko a Malta, ale napríklad aj Holandsko, kde bol v roku 2021 zavraždený investigatívny novinár priamo na ulici pri odchode z televízneho štúdia. Takže žurnalistika ako profesia je skrátka do určitej miery riziková, a to aj v Európe. No, vzpomeňme i na to, co se odehrálo v České republice před více než 20 lety, kdy byla objednaná vražda Sabiny Slonkové, dnešní šéfredaktorky magazínu Neovlivní, takže i zde mohlo dojít k podobné tragédii. Chci se vás zeptat na jednu věc. My jsme začali tím, že jsem zmínil komentáře, které zveřejnila Apolena Rychlíková, které psali ti lidé jí. Tohle je způsob, jak s tím bojovať třeba částečne? Myslím, že je to správna cesta, aj keď určite je asi na tej individuálnej úrovni jednoduchšie skrátka zatvoriť oči, nechať to nejak prehrmieť a snažiť sa tomu venovať čo najmenšiu pozornosť. Ale myslím si, že hrubosti a nenávisti sa skrátka musíme postaviť, pretože nás to inak ako spoločnosť prevalcuje. A zároveň to má určitý edukatívny osvetový prvok, pretože to pomáha verejnosti pochopiť, pod akým tlakom a v akých ťažkých podmienkach dnes novinári a novinárky pracujú. S výnimkou politiky vlastne neviem o žiadnej ďalšej profesii, kde by urážky a útoky patrili ku každodennej rutine a kde by s tým mali skúsenosť de facto všetci. A ono to potom môže slúžiť aj ako určitá prevencia alebo odstrašujúci príklad, ak by to napríklad viedlo k trestnému stíhaniu a k potrestaniu tých najhorších činov, pretože časť ľudí bohužiaľ motivuje k štandardnému správaniu, predovšetkým strach z trestu a práve tieto prípady, kedy sa polícii podarí potrestať páchateľa nenávistných trestných činov na internete, slúžia aj ako osveta, aby si ľudia uvedomili, že právo skrátka platí aj na internete. Nie je to nejaká neregulovaná oblasť, kde si môžeme dovoliť, čo chceme. Vy už jste v tomhle rozhovoru zmiňovala českou pobočku Mezinárodního tiskového institutu. Český výbor International Press Institute zásadně odmítá dehonestační kampaň. Ona se za Apolenu postavila. Žádáme proto stranu Motoristé sobě, aby se od urážlivé kampaně na sociálních sítích distancovala a také veřejně vyzvala své příznivce, aby v nich nepokračovali.
Stejně tak klub reportérů a reportérek při Českém syndikátu novinářů. Jednotlivě psala řada novinářů a novinářek podpůrná slova Apoleně. Kašli na ně, na blby. Je to nechutné a neuvěřitelné. Apoleno, moc mě mrzí, že ti píšou tyhle hnusy. Držím jí palce, ať to zvládne. Je to dostatečná podpora? Aj keď by sme mohli povedať, že ide v úvodzovkách len o symbolickú podporu, napriek tomu je to veľmi dôležité. Už len kvôli tomu, aby bol vyslaný jasný signál, že toto správanie skrátka nie je norma a nie je to v poriadku. A okrem toho aj v rámci nášho výskumu sme sa pýtali novinárov a novinárok, akú formu podpory by v prípade útokov uvítali. A suverénne najvyšší podiel z nich, viac než 90%, uviedol práve morálnu podporu od nadriadených, od kolegov a kolegyň, prípadne verejné zastanie sa zo strany redakcie. Takže novinári a novinárky skrátka potrebujú cítiť, že v tom nie sú sami, že to, čo sa im deje, nie je v poriadku a nie je ich chyba. Jak důležité je, že se k té kauze jako takové vyjadřují i politici a političky? Vlastne bez ohľadu na to, aká je ich skutočná motivácia, tak ten výsledok, to samotné zastanie sa považujem z hľadiska spoločenskej atmosféry za veľmi dôležité. Predsa len politici sú najvyšší predstavitelia spoločnosti a ich slová majú váhu a svojím spôsobom dávajú spoločnosti príklad a signál a pomáhajú formovať, čo je normálne a legitímne a čo nie je. A preto je rozdiel, či teda vysielajú signál, že podobné útoky na novinárov a novinárky sú nepriateľné, alebo, ako sa to stávalo opakovane v minulosti, tieto útoky naopak pomáhajú roztlieskavať. A můžou politici a političky dělat něco pro to, aby třeba ochrana novinářů a novinářek v Česku byla větší, aby k podobným incidentům nedocházelo, byť asi v tom digitálním prostředí je to jen velmi složité? Určite môžu sa správať tak, aby neprispievali zbytočne k spoločenskej polarizácii, pretože to je potom živná pôda pre podobné útoky. Keď sa budeme baviť o konkrétnych opatreniach, určite by sa dali zvážiť aj nejaké právne možnosti. Napríklad už v súčasnosti je v zákone vyššia trestná sadzba u niektorých trestných činov, ak sú spáchané napríklad na zdravotníckom pracovníkovi pri výkone povolania, prípadne na znalcovi alebo tlmočníkovi. A viem si predstaviť, že by v tejto kategórii boli aj novinári a novinárky pri výkone povolania. A potom sú samozrejme aj ďalšie možnosti. Politici a političky sa môžu zúčastniť nejakých verejných kampaní, osvetových programov, ktoré by na problém nenávisti v digitálnom priestore nielen voči novinárom a novinárkam upozorňovali. Tá pointa je, že to odhaluje ľudskú rovinu, ktorá potom môže slúžiť na priblíženie tohto problému širšej verejnosti. Ale ten základ, ktorý by politici a političky mohli a mali spraviť, je určite v tom, aby napríklad svojich priaznívcov vyslovene nehuckali voči konkrétnym novinárom a novinárkam len za to, že robia svoju prácu a dajme tomu ich kritizujú. To by malo byť úplné minimum. Dobrá, moc díky, že sme to mohli spoločne probrať. Ďakujem za pozvanie. Tohle už je všechno z Vinohradské 12, z zpravodajského podcastu Českého rozhlasu. Dnes se socioložkou médií Marínou Urbánikovou z Masarykovy univerzity v Brně, která je zároveň členka správní rady v nadačním fondu nezávislé žurnalistiky a působí i ve spolku Ženy v médiích, iniciativě za posílení role žen v českých redakcích. V tom spolku je řada českých novinářek i z Českého rozhlasu, mimo jiné je tam i několikrát zmiňovaná Apolena Rychlíková. Maríny Urbáníkové jsem se ptal na nenávist, které musí čelit novináři a novinářky kvůli své práci, zvlášť tedy novinářky, jak bylo řečeno, což je důležité a často opomíjené téma. Naslyšenou zítra.